Dokumentárne sci-fi Viery Čakányovej je zaujímavým filmom v tunajšom prostredí, úplne vyčnievajúcim z niekoľkých dôvodov. Jedným z nich je to, že to je vlastne prvý film, ktorý bol nakrúcaný na Antarktíde. Má veľmi dystopickú náladu, čím sa veľmi aktualizuje práve v súčasnosti. Prošiel veľkým vývojem od hybridního filmu, vlastne niečo medzi dokumentárnym a hraným filmom, až k nejšiemu tvaru, ktorý môžeme nazvať, že dokumentárny sci-fi vlastne. Nie je iba ako záznam nejakého stavu veci, nejaký status quo, ale je to naozaj to, čo asi na filme máme najradšej, že to je, že ukazuje akýsi proces myslenia. Ten film si predstavuje, že akoby nejaká iná bytosť, ktorá není ako keby ľudským pohľadom motivovaná, ale zároveň nesnaží sa byť nejakou objektívnou kamerou. Čiže že je to selektívna kamera, ktorá pozerá, ale nepozerá ako človek. Ten zážitok sa dá najlepšie preniesť na divákov v nejakom priestore kina, keďže tam je ako keby ten priestor proste potrebný. Tým, že ten vizuál je veľmi sugestívny a do toho je tam prepracovaná zvuková stopa priestorového zvuku. Ja mám paradoxne rád tú podivnú takú meditatívnosť, ktorá akoby skutočne som si myslel, že ma bude paradoxne uspávať, ale ma skôr ma nutila rozmýšľať aj nad tým, ako ten film rozpráva a aj čo rozpráva. Když na nej pôjdete do kina, tak budete mít možnosť byť sami se sebou, ale zároveň se spoustou otázek, ktoré ten film klade.